Ako kňaz mám často takú skúsenosť, že keď pripravujem, alebo keď sa pripravujeme na manželstvo vo farnosti s niektorými snúbencami, tak sa mi stáva, že keď vysvetľujem napríklad už manželské obrady, takže je tam aj taká otázka, že či sú ochotní prijať deti ako dar Boží a vychovávať ich vo viere. A mnoho razy sa tí snúbenci už tak usmejú a niekedy ukážu už tak na brúško tej snúbenice, že veď už my sme prijali, alebo niekedy dokonca to býva tak, aj ten svadobný obrad, že už deti nesú obrúčky svojim rodičom. Nechcem to samozrejme teraz nejako súdiť ani riešiť toto, ale chcem tak poukázať na to, že mi raz tak jedni povedali, že pán farár, my už máme deti. Tak mi to tak prišlo, že či tú otázku mám tak vypustiť, keď sa budú sobášiť, veď už oni deti majú. A vtedy som im tak povedal, že viete, vy máte deti, ale je otázka, či ste ich aj prijali ako dar Boží. A toto je taký trošku rozdiel, hej, že na jednej strane tie deti už máme a to vyjadrenie samotné, že ja už mám deti, tak hovorí, že ja som si to mohol dovoliť, ja som sa rozhodol, a ja som si tie deti zobral, my sme si ich spravili, takže sú naše. A na druhej strane v tej otázke, ktorú dáva kňaz, keď sa vlastne sobášia tí mladí ľudia, tak v tej otázke je akoby trošku niečo iné. Či si prijal deti, alebo či chceš prijať deti ako dar Boží, a či ich chceš vychovávať. Teda dve veci. Prijať deti ako dar Boží. Prijať to znamená ja ako človek, ja chcem prijať deti, to je moja činnosť, to je moja aktivita, chcem prijať, ale deti sú dar Boží. A mnoho razy si toto neuvedomujeme, že tu vlastne ide do takej, to je taká veľmi pekná spolupráca medzi Bohom a človekom, lebo človek daruje dieťatko, Boh daruje dieťatko a človek prijíma. A tieto dve veci musia ísť tak spolu. A myslím si, že dnešná spoločnosť mnoho razy má taký problém, že to oddelí. My si spravíme deti, máme na ne právo, a my keď sa nepodarí tak sa podarí inak, ale my máme právo na dieťa, my ho chceme. Teda nie, že príjmem dar, ale ja ho chcem. A oddelím Pána Boha, pretože niekedy, keď Pán Boh zase ponúka tento dar, tak my sa vieme postaviť proti tomu, sme slobodní a môžeme povedať, Pane Bože, ja nechcem prijať tento dar, ja ho od Teba nepotrebujem, jednoducho nezáleží mi na tom, že mi Ty niečo daruješ. Teda istým spôsobom sa tu pohybujeme medzi dvomi mantinelmi a mnoho razy sa aj rodičia pýtajú, čo to znamená prijať deti, čo znamená určiť počet detí, ktoré máme mať, alebo či je nejaký taký počet, ktoré by mala mať kresťanská rodina, ktorý by mali mať kresťanskí manželia, že keď som kresťanský manžel, alebo keď sme kresťanskí manželia, takže malo by to byť znakom toho, že máme nejakú väčšiu rodinu, ako majú možno bežne ľudia okolo nás. Teda čo to vlastne znamená, alebo ako sa to určuje. Samozrejme, že sa to nedá určiť, že to, aký je počet detí v manželstve, tak si po vzájomnej dohode, po modlitbe určujú vlastne manželia sami, je to ich rozhodnutie, ale je veľmi dôležité, že to robia podľa svedomia, ktoré je aj formované. A teraz je tu tá otázka, že čo to znamená mať formované svedomie a čo to znamená tak dobre sa rozhodnúť pre ten počet detí. A samozrejme na to neexistuje recept, na to neexistujú tabulky, nejaké logaritmické, tu si to nájdeme, tu si to vyrátame. Tu je to o tom vzájomnom, o tom duchovnom živote, o svedomí, o okolnostiach, ktoré máme, o možnostiach, ktoré máme ako manželia a ako rodina. Veľmi často na naše svedomie aj na naše rozhodovanie vplýva verejná mienka. Vplýva veľmi často v tom zmysle, že verejná mienka nás všetkých tak tlačí do situácií, v ktorých sa rozhodujeme nie podľa svedomia, lebo to svedomie vieme tak mnoho razy aj umlčať, ale rozhodujeme sa podľa toho, čo povedia ešte ľudia.
Alebo čo na to povedia tí druhí. A to je aj vtedy, keď žijeme svoj život v cirkvi, žijeme ho duchovne, ale predsa sú situácie, keď tá verejná mienka tak veľmi tlačí na svedomie tých manželov, že oni sa tak boja možno, že toho ďalšieho dieťatka. Ja by som tak povedal niektoré skúsenosti, ktoré som aj zažil osobne, a ktoré boli aj také smutné na jednej strane a na druhej strane povzbudivé. Povzbudivé boli v tom, že som bol vo farnostiach, keď sa mladí manželia rozhodli prijať napríklad ďalšie dieťa, že nie iba druhé, ale mali už aj tretie, mali štvrté, mali piaté. A zaujímavo na to reagovali napríklad ich rodičia, ktorí každý mesiac boli na svätej spovedi, každý deň skoro v kostole. Ale jedna mamička mi napríklad povedala, že povedala jej mama, keď oznámili, že čakajú ďalšie dieťatko, tak jej povedala, bude vás ako cigáňov, a to je skutočný príbeh a skutočný prípad. Takisto iná mama povedala svojej dcére, ktorá čakala 5. dieťatko, išla ju pozrieť do nemocnice, do pôrodnice a povedala, ešte koľko razy tu za tebou prídem. Nevieš, ako sa to teraz robí, alebo neviete, ako sa to teraz robí. A dokonca mi zase jeden muž hovoril, že keď oznámil svojim rodičom, že čakajú 5. dieťatko, tak tí rodičia ostali smutní, zmlknutí. Takže on sa až tak musel akoby rozčúliť a povedal, veď ja som vám nepovedal, že ideme na kar. Ja som vám povedal, že sa zrodil nový život a že my ho chceme vychovať, my sme ho prijali, a vy sa tvárite, vy rodičia, ako keby sme boli na kare. Čiže vidíme tu, že aj medzi veriacimi, aj do cirkvi sa dostáva práve to, že čo povedia ľudia, aká je verejná mienka. To, keď sa narodí, alebo počne a narodí prvé dieťatko, super, tešíme sa. Druhé dieťatko, super, tešíme sa. Tretie, ešte je to tak, že majú 2 chlapcov, asi chceli dievčatko, ešte sa tešíme. Štvrté, už na čo vám je? A to je ten vplyv, ktorý vplýva na všetkých, a to je tá verejná mienka. A možno, že taká tá dôležitosť tak formovania toho svedomia je práve to, aby sme my tak dostávali do seba mentalitu života. To znamená, že áno, sme zodpovední v tom, že sa rozhodneme pre dieťatko, ktoré prichádza, že ho chceme prijať, že sme sa modlili a že sme rozmýšľali nad tým, že ešte Pánu Bohu darujeme dieťatko. A to mi zase povedali tiež takí mladí manželia, ktorí už mali 3 detičky a 4. vlastne chceli prijať, tak oni im povedali ešte predtým, ako ho počali. My sme sa tak rozhodli a sme sa modlili, že by sme ešte Pánu Bohu chceli 4. dieťatko tak darovať. Takže to bolo také veľmi pekné a povzbudivé. Takže dostávať do seba tú mentalitu života. A tu je taká veľká úloha, myslím si, že aj cirkvi, aj nás kňazov, aby sme o tom dokázali tak správnym spôsobom rozprávať aj z našich tých kazateľní alebo pri katechézach. Pretože som si všimol, že vždy, keď som niekde o tom hovoril v tej farnosti, tak postupne tie rodiny sa navzájom povzbudzovali a postupne tak stále rástol ten počet detí. Že možno, že boli tí prví, ktorí si tak povedali, že teraz to dieťatko príjmeme. Ale mali priateľov, ktorí mali možno, že tiež 3 detičky a povedali si, aj oni prijali, aj my chceme prijať. Čiže tá mentalita toho života nám môže tak vstupovať do svedomia, prechádzať cez naše myslenie, cez naše srdce, cez naše svedomie. A vtedy vlastne my Pánu Bohu vieme tak darovať ďalšie a ďalšie tie detičky, pre ktoré sme sa teda rozhodli. Aby som to tak zhrnul, tak samozrejme, že je veľkou zodpovednosťou rodičov manželov, aby oni sa vedeli správne rozhodnúť pre svoje deti, pre počet, koľko detí tak chcú prijať. Je veľkou zodpovednosťou, že to aj v tom zmysle, že to nie je iba nejaká naša vec, ale že je to vždycky Boží dar. A že vlastne tu vstupujeme do spolupráce so samotným Bohom, ktorý nás do tejto spolupráce volá. Že je veľmi dôležité, aby sme sa rozhodovali podľa svojho svedomia, pretože nikto zvonku to nemôže nadiktovať. Ale aj veľmi dôležité, aby sme to svoje svedomie
nechali preniknúť tou mentalitou života, pretože Kristus nám prináša nový život a nie je nič naozaj dôležitejšie, krajšie a nádhernejšie, ako keď manželia, rodičia dávajú život do tohto sveta, pretože jednoducho bez detičiek a bez toho nového života vlastne by svet nemohol existovať. Takže je to také veľmi povzbudivé, keď to tak rodičia s Božou pomocou dokážu robiť. Možno je dôležité ešte pripomenúť takú veľmi veľkú pravdu, ktorú zdôrazňoval Svätý Otec Ján Pavol II alebo Karol Wojtyla, že tak ľudovo by som to tak povedal, žena nie je mašinka na rodenie detí, nie je prostriedok na rodenie detí, žena je vždycky cieľ tej lásky. A treba dať pozor aj na to, aby sa nezačalo pozerať, že jedine sa môže spasiť tá žena napríklad rodením detí a že čím je tých detí viac, tak tým je to lepšie, pretože tak sa prechádza do takých veľkých extrémov, ktoré nakoniec z tej ženy urobia naozaj len taký prostriedok na to, aby sa tie deti rodili, ale žena, ako každý človek, je osoba a všetci sme cieľom aj Božej lásky, aj vzájomnej lásky a spraviť do ženy prostriedok na svoje uspokojenie vlastné, teda to by bol jeden extrém, že ja sa len chcem uspokojiť a preto používam antikoncepciu. A druhý extrém je zase to, že spraviť zo ženy teda to nejaký strojček na rodenie detí. A to by bolo tiež veľmi nebezpečné a môže to tak veľmi ublížiť samotnému vzťahu aj s samotným manželom. A preto je veľmi dôležité sa na seba vždy pozerať ako na cieľ, na objekt lásky. Ja ťa milujem, nie pretože od teba niečo potrebujem.